Pán Griga, vy ste ako jeden z mála slovenských trénerov, respektívne hráčov, reálne zažili holandský futbal. Zanechali ste stopu vo Feyenoorde Rotterdam. Vy ste cítili, alebo ak ste sa teda v tom čase zapodievali možno trošku, alebo vnímali trenčiansky futbal, vedeli ste, že čo nás asi čaká, že o čom to bude, alebo ako? Ja sa vrátim k tomu a vlastne vy tam takisto mierite takú moju skúsenosť. Ja som vtedy, keď prišiel pán Laling do Trenčína, tak som žil v Prahe. A sledoval som to veľmi okrajovo, samozrejme som zaznamenal to, že budeme hrať krásny futbal, staneme sa hneď majstrami, snáď to tam bolo. A neviem, či vtedy sa vypadlo, alebo ste hrali. V tej sezóne vlastne prvej pod pánom Lalingom vypadli. Tak vtedy som bol veľmi skeptický ako k tomu, lebo v podstate to, čo povedal, že budeme majstri a vypadlo sa, takže že mi to prišlo ako, že wow, čo to je, ako, že a presne ten Bory. Presne mi to tak, ako prišlo, že prišiel cudzinec, ktorý nevie, že si myslí, že tu chytáme nejaké, že sme spadli z hrušky alebo niekde z banánovníka. A to bola prvá moja reakcia. A druhá reakcia bola, keď som prišiel do Senice ako tréner. A teraz má Aďo oprav, vy ste postúpili vtedy do ligy, keď sme hrali ten prípravný zápas? Na nejakej dedine sme hrali prípravný zápas. Majo? Postúpili ste vtedy do... A hrali sme na dedine, neviem kde, sme hrali, ja prišiel som do Senice, ligové, možno. Hrali sme ligové mužstvo, my sme teda tam budovali to mužstvo, alebo veľmi sa zmenilo. A prišiel druholigista, ktorý postúpil do ligy a hrali sme prípravný zápas. Prehrali sme 4-2, tuším, alebo koľko. A tedy som povedal, wow, neuveriteľné. Ten rozdiel v ponímaní, ten rozdiel v organizácii, v ovládaní, vo všetkých herných činnostiach. Ja som vtedy povedal, vtedy ja som Aďa nepoznal, alebo tú dvojicu som nepoznal, ako čo vtedy bola Maťo Ševela, ešte hral stopera. A to som bol uhúrený kvalitou toho mužstva a teraz nechcem, že vrácam niečo Aďovi, ale vtedy som si vlastne prvýkrát som zaznamenal meno Gula ako trenér a povedal som, toto mužstvo bude rýchle ako v špičke Slovenska už tú sezónu, aj keď ste prvý zápas dostali 5 vtedy na Senici, to zase ja sa... 4. Alebo 4. Ale vtedy som bol ako, som si povedal, OK, sú na správnej ceste a vtedy som aj zmenil pohľad na pána Lalinga, lebo som cítil, že to sú štrukturálne zmeny, že to sú koncepčné zmeny, že to skutočne to mužstvo alebo ten klub, že niekam koncepčne smeruje.